proste, tak, keď sa na prvý rok všetci vysmievali, tak si po tom prvom roku uvedomili, že aha, že tak ako zamrzol im úsmev na tvári a už to vysmievať asi nebudú, lebo v podstate sme sa stali najväčším predajcom na Slovensku leteniek. Predbehli sme všetky tie kamenné cestovné kancelárie, ktoré si z nás robili srandu a všetky začali robiť niečo podobné ako my. Napríklad lastovička.sk, to si prišiel za mnou riaditeľ Delty Airlines na Slovensku a ktorý si robí sa nám čo počúvať, že kvôli tebe sami vtáci lietajú po internete. Že aký vtáci, no lastovička tu je, kormorán tu je, ja neviem čo ešte všetko možné. Takže tak my si z toho robili veľkú srandu a v podstate začali nás všetci úplne kopírovať, až plagiarizovať. Našli sme normálne portály, ktoré robili to isté, čo my, ktoré mali od slova do slova okopírované naše všeobecné obchodné podmienky, vrátane otváracích hodín. Takže to bolo pre nás také, že halo, že čo ideme s tým robiť, že ideme sa s nimi hádať, ideme poslať listy od právnikov alebo kašľame na to. Tak sme si povedali, že kašľame na to, že asi to je s tým, že keď je niekto líder na trhu, tak proste ho budú kopírovať, tak asi je to dobré znamenie, tak kašľame na to, necháme ich, nech si to kopírujú.